Ako sa to povie? Eskorta. Nie je len eskorta, nie je len ochránka, ale on je zároveň vyslovene fyzicky ten, eskorta, ktorý preváža, ja som videl nás takú službu, že preváža eskort, finančnú hotovosť a ceniny. Čiže ste šofér. To nebolo lacné. Adrián Škrípek je presne ten človek, ktorý má pomerne nebezpečné povolanie. To je otázka, lebo ja by som ho radil k nebezpečným, ale zároveň sa nepamätám, že by nejak prepadli niekedy takúto eskortu. No, ono je to fajn, kým filmy. Myslím, že minulý rok v lete sa jednej z našich pobočiek, ale v Čechách stalo, že ich prepadli, ale na Slovensku neviem ani, že by sa také niečo stalo. A dobre, tak mi dajte tip, že kadiaľ chodíte a čo treba robiť, aby som bol úspešný. Vlado, ak len trošku sleduješ noviny, u nás ľudia vedia kradnúť civilizovanejšie a väčšie sumy. Nie. Áno. Adrián pritom nie je pravdepodobne. Nie, lebo to sa robí, že bez eskorty a bez takýchto... Dobre, áno, toto nechajme. Áno. Môžem sa opýtať, lebo neviem, na čo všetko vy viete odpovedať, môžete odpovedať, že akú hotovosť najväčšiu ste pri sebe prevážali? Záleží to na type auta, ako je zabezpečené. Čakal som takúto odpoveď, jasné. Aký má to auto dobre, finančný limit. Dobre, veľmi veľké a veľmi zabezpečené. Veľmi veľké a veľmi zabezpečené. Záleží na čo? Záleží od poistných limitov, Adrián, čo nám dovolia poistovať. Veľmi dobre poistené, veľmi veľké, veľmi dobre zabezpečené. Tieto sumy sa pohybujú okolo 20 miliónov. Vážne, to znamená, keď vám manželka zavolá, nemáš pri sebe drobné? Áno, sen tam mi zavolá, že prehoď cez plot jeden balíček. Je to trošku dráždivé? Nie. Nie. Vážne vás to... Viete čo, beriem to tak, že... Neprevážajú sa peniaze alebo ceniny, berem to tak, že preváža sa proste nejaká zásielka. Tak, jak niekto preváža zemiaky, niekto preváža noviny. Tak, aspoň tak na hranolečky občas. Takže netreba nad tým rozmýšľať, že sú to peniaze, to treba byť nastavený tak, že je to práca. Dobre, vy prevážate aj ceniny. Čo všetko zvyknete vy prevážať v rámci ceny? V podstate všetko. Môže to byť aj umelecké predmety, ktoré sú vysoko nacenené, alebo vyslovene iba šperky? Čokoľvek si náš zákazník praje, môže to byť zlato, striebro, platina, brilianty, diamanty, obed, cenné papiere. Prevážame papiere, v ktorých sú citlivé osobné údaje. Pravdepodobne vy ste dosť dobre školení. Má význam rozmýšľať nad tým, že vás zastavím a... Nie. Myslel som si, asi viac hovoriť nemôžeme, ale verím tomu, že teda sú tie auta nejako obrnené a neprestrelné a že vy ste relatívne v bezpečí. Máme pár Áno, dá sa to tak povedať. Všetky naše auta sú, dá sa povedať, veľmi dobré, zabezpečené, aj fyzicky, aj elektronicky. Takže áno. Čo? Ujo. Ja som sa opýtať, asi nám to nemôžete povedať, ale čak povedzte, či môžete, alebo nie. A niekto mi hovoril, že keď vozia takéto nejaké extra akože citlivé veci, takže jedna kolona je napríklad, že úplne fejková. Prázdne auto chodí niekde, teraz nevedia, koho vlastne majú. Toto sa nemôžete asi povedať. Ťažko, aj tri auta. Funguje to tak pri veľkých obnosoch. Áno, to chcem povedať. Neviete, ktoré z tých aut je vlastne reálne. Pri malých hotovostiach to nejako nemá význam. Nie, hovorím o extrémne veľkých zásielkach. Pri extrémne veľkých hotovostiach to áno, funguje aj v našej firme. Niekoľko úplne rovnakých aut a nikto vlastne nevie. Dokonca ich posadka auta, že či to vezú. A tak to obyčajne býva aj s vplyvnými osobami, teda že idú tri rozdielne. Väčšinou to u nás tak funguje, že ani kolegovia nevedia. Tak to chcem povedať, nevedia. A čo je pre vás malý obnos? Zase poviem, že záleží to od typu auta, ako je zabezpečené, aké má nastavené poistné limity. Zase ja zopakujem. Veď si pretoč to, čo pred chvíľkou sa pýtal. Dobre by sa... Jasné je to. Tak mi aspoň povedzte, že smrdia peniaze? Hovoríme sa, že áno. Smrdia, sú strašne špinavé. A toto by som nechcel robiť, túto vašu prácu. No, ďakujem veľmi pekne. Nech sa vám darí, veľa úspechov. Adrián Škrípek je prepravca veľkých hotovostných balíkov a cenín.